Dobrý deň, milí poslucháči. Opäť vás vítam pri počúvaní diskusnej relácie na tému manželstvo, ktoré vysielame pri príležitosti Národného týždňa manželstva. Moje meno je Erika Kremská a bude vás sprevádzať dnešným stretnutím. V štúdiu už vítam Danielu a Jozefa Križovenských. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň. A s týmito ľuďmi sa dnes budeme rozprávať na tému, ako robiť spoločné rozhodnutia, pretože manželstvo ako ten jedinečný vzťah muža a ženy určite zahŕňa aj vlastne takéto veci, ako ísť spoločnou cestou. No a Jožko a Danka sa s nami teda podelia o svoje skúsenosti. A keďže ja ich poznám osobne, tak viem, že ich život sa v určitých chvíľach tak rázne zmenil, takže o tomto aj dnes budeme hovoriť. Tak možno na úvod skúste sa tak v krátkosti predstaviť. Jožko. My sme manželia, poznáme sa od 86. roku a vzali sme sa v 89. Áno. A odvtedy žijeme spolu a tešíme sa zo svojej životnej dráhy. Máme 3 vlastné deti a sme od 2008 taká väčšia rodina. Pribudlo nám ďalších momentálne 6 detí. Čo to znamená, že pribudlo nám momentálne? To vyzerá tak, ako keby, že zrazu. No, od 2008 to bolo zrazu, pretože k našim 3 deťom pribudlo 6 detí z detského domova. Spravili sme, keď si hovorila o tom radikálnom rozhodnutí a o rozhodnutiach ako takých, tak sme spravili rozhodnutie, že sa staneme profesionálnymi rodičmi a budeme poskytovať starostlivosť, opateru a všetko, čo k tomu patrí, aj iným deťom, nielen vlastným. Čo to znamená profesionálny rodič? To je cesta, ako sa starať o deti z detských domovov, ktoré nemôžu žiť vo vlastných rodinách. A pre nás to bola cesta, aby sme to vôbec mohli robiť. Aby sme nemuseli zabezpečovať týmto deťom ich potreby z vlastných zdrojov, aby sme nemuseli chodiť do práce na 12, na 14 hodín denne a potom kratučký čas venovať deťom. Tak profesionálne rodičovstvo pre nás bolo riešením. Čiže ja, aby som to možno ešte tak skonkretizovala, profesionálny rodič je človek, ktorý je zamestnancom detského domova, a buď vo svojej domácnosti sa stará o deti, aby nemuseli byť teda v tom zariadení, alebo príslušný detský domov poskytne ubytovanie a tam sa väčšinou teda sú to manželia, starajú o viac detí. Ono to vyzerá tak dobre, že profesionálny rodič. Cítite sa ako takí profesionáli? Niekedy vôbec nie. Povedala by som, že cítim sa ako človek, ktorý má väčší počet detí a o niečo menej času na každé jedno dieťa. Tým pádom, ale ako profesionál sa necítim. Chcela by som k tomu tak pristupovať v niektorých situáciách, ale moje vnímanie a citové rozpoloženie ma k tomu, mi to jednoducho zabraňuje. Takže profesionálom sa v tomto prípade naozaj necítim. To je veľmi pekné vyjadrenie. A myslím si, že to je fajn, keď sa človek necíti byť tak nejaké, že ja som ten, ktorý to zvláda. A je to ľahké, to profirodičovstvo? Nie je to ľahké, nie je to jednoduché, ale s Božou pomocou sa to dá. No, lebo to si človek tak predstaví, však no, tak viac detí. No síce niektorí už bedakajú, že ja aj 3 deti, no to je niečo strašne náročné. A teda vás je doma 9 detí, plus teda samozrejme vy dvaja. Tie deti sú väčšie? Áno. Áno, čiže nie sú to maličké deti, ktoré všetky vychodili prvý stupeň a škôlka? Nie, najmladší má 12 a najstaršia, naša dcéra, má 22. Ty si spomínala tuším od roku 2008. Čo toto robíte? Čo tomu predchádzalo? Tomuto rozhodnutiu? Lebo ja si myslím, že to je naozaj veľká vec, že človek sa tak rozhodne. Mám 3 deti, tie vaše 3 deti už teda boli tiež v takom veku, tínedžeri boli, nie? Teda tak sa rozhodnem a... My keď sme sa zoznámili, tak jak každý manžel, teda ani nie manželský pár v tom čase, ale tak jak každý pár, sme sa zamýšľali nad tým, že či budeme mať deti, či chceme mať deti a koľko detí. A prešli sme aj takým obdobím, kedy sme si hovorili, no keď nebudeme môcť mať vlastné, tak čo urobíme. A ja, keď môžem povedať za seba, tak som bola veľmi príjemne prekvapená, keď
Môj priateľ v tom čase sa nebránil tomu, že by sme si eventuálne v prípade nutnosti aj dieťa adoptovali. A potom prišli vlastné deti, takže tá myšlienka na adopciu nejako prešla do úzadia. A tým, že vlastné deti rástli, tak sme začali uvažovať nad tým, že je mnoho detí, ktoré vyrastajú bez rodičov z rôznych dôvodov a že by sme si zobrali nejaké dieťa, aj napriek tomu, že tie vlastné máme. A postupne sme zisťovali rôzne informácie a v čase, keď nejako vyplávala na povrch znova tá myšlienka, že teda si zobrať aj iné dieťa, tak profesionálne rodičovstvo neexistovalo. Určite nie, aspoň v takom povedomí, jak je teraz. Tak sme naozaj uvažovali skôr nad tým, nad to adopciou, alebo eventuálne nad pestúnstvom. A tak, jak manžel hovoril hneď na začiatku, že by to ale znamenalo pri pestúnstve zabezpečiť aj pri adopcii, teda zabezpečiť starostlivosť aj po tej finančnej stránke, čo sme si nevedeli nejako dosť dobre predstaviť, keďže sme vedeli, že pri starostlivosti po materiálnej stránke o 3 deti je to predsa len náročné a pri väčšom množstve detí pre nás to už bolo nemysliteľné v tom čase, tak sme sa rozhodli, že jednoducho skúsime túto cestu. A Boh nám dal do cesty takých ľudí, ktorí sa týmto zaoberali. Začali sa tým zaoberať a dovtedy úplne neznámi ľudia nám začali rozprávať o tejto forme profesionálneho rodičovstva a boli sme spočiatku takí možno nadchnutí tou celou myšlienkou a potom sme si povedali, musíme to trošku nechať takto zrieť. Asi takto. No, proste prešlo to nejakým tým štádiom a naozaj cez potom už priateľov sme sa dostali k tomu, že vôbec je takáto možnosť. A bolo to tak, že vy ste sa tak priebežne počas svojho manželstva zaoberali touto témou, alebo proste zrazu niekto prišiel z vás dvoch a povedal, no ja neviem, no počuj Jožko, alebo počuj Danka, tak sa mi zdá, že by sme mohli nad týmto rozmýšľať. Ako to bolo, Jožko? Ja som priniesol domov svedectvo na CD-čku od ľudí, ktorí sa tým zaoberali, úplne neznámych vtedy ešte nám ľudí. A pustil som to Danke, to svedectvo. Svedectvo o čom? O tom, ako sa stali profesionálnymi rodičmi a čo im to dalo. Uh-huh. A vlastne to odštartovalo v našom mozgovovi dvoch. To odštartovalo takú vec, že sme si spomínali veci ešte možno až od 12 rokov, že myslíme si, že Boh nás pripravoval na túto dráhu. Že sme mali také myšlienky, že starať sa o detičky, detský domov. A ešte vtedy, keď ešte, neboli keď ste neboli spolu, ani spolu, keď ste vôbec, neboli. Ešte každý ako dieťa ešte. Čiže asi sa tam predpokladá taká nejaká otvorenosť. No určite aj otvorenosť vás ako páru, taká pripravenosť. No. Asi a určite taká nejaká túžba, ktorú ste už tak asi od malička mali, od ranej mladosti, alebo neviem, ako to mám nazvať, tak nejak v sebe. Milí poslucháči, rozprávame sa opäť o manželstve. Mojimi hostiami sú Danka a Jozef Krížovenský. A témou dnešného rozhovoru je, ako robiť spoločné rozhodnutia. Jožko, ty si spomínal, že vaša taká tá túžba alebo pripravenosť stať sa profesionálnymi rodičmi už začala možno niekde oveľa, oveľa skôr, kým ste neboli ešte zosobášení, neboli ste, vlastne ste sa ani nepoznali. Potom prišlo to CDčko, také nejaké kľúčové. Čo nasledovalo potom? Toto bol impuls a potom nasledovali naše rozhovory, kedy sme si uvedomili s Dankou, že áno. Proste to, ako v nás dozrelo, že áno, že toto by mohla byť cesta, ako sa pustiť do pomoci deťom, ktoré nemôžu žiť s vlastnými rodičmi. Ale potom nasledovali aj trošku obavy. Obavy z toho, že to je zmena veľká vlastne vo všetkých oblastiach nášho života, či už v práci, vo financiách, v našom spolužití, v intimite. Postupne sa nám začali vynorovať aj tieto veci, ktoré by ako by hovorili proti tomuto. Môžeme to tak rozmeniť na drobné? Ty si spomenul viacero takých oblastí. Poďme treba, čo sa týka práce. Kde ste sa v tom čase nachádzali? Čo ste robili? Ja som pracovala v obchode a
Bola som na pozícii, povedala by som, na vrchu toho možného rebríčka kariérneho. Bola som tesne pred ustanovením na manažerskú funkciu. A pred tým, ako som dala výpoveď, tak nikomu som o mojom rozhodnutí nehovorila v práci, takže všetci ostali v nemom úžase, keď som povedala, že odchádzam. A oni rátali, že za také 3 mesiace by som bola manažerom. Takže pre nich to bol šok a ja už som bola rozhodnutá. Čiže najskôr prišlo to rozhodnutie a potom si to vlastne oznámila v práci? Nechcela som dopredu o tom hovoriť, kvôli tomu, že keby sa náhodou niečo vyskytlo, že nebola som, ani nie som tak zvyknutá, že by som dopredu hovorila niečo, o čom nie som ešte úplne buď presvedčená, alebo nie som na 100% rozhodnutá. Bol to proces, pretože sme sa o tom rozprávali s Jožkom, aj kvôli tomu, že on bol tiež v práci, na dobrej pozícii a tiež sme to museli zvažovať a to bolo čisto len čo sa týka práce a keď sme zistili, že chceme ísť robiť profesionálne rodičovstvo, tak sme si boli vedomi toho, že musíme zmeniť viaceré veci. Musíme zmeniť bývanie a nakoľko sme rátali a vedeli sme podľa zákona, že pre každého jedného z profi rodiča, každého jedného z páru, môže byť maximálne 3 deti, tak sme sa pustili do jednoduchej matematiky, 3 naše vlastné, plus 3 na jedného, 3 na druhého, to je 9, plus my dvaja, to je 11. A v tých priestoroch, akých sme bývali, sme zistili, že to jednoducho neprichádza do úvahy. Takže k rozhodnutiu zmeniť zamestnanie sa pridalo aj to rozhodnutie, že musíme zmeniť aj bydlisko. K tomu sa dostaneme trošku neskôr. Ja ešte sa vrátim k tej práci. Ty si teda povedala, jak to bolo v tvojom prípade. Ty si čo robil? Ja som obchodoval v logistike, v doprave kamionovej. Áno. A bola tá práca pre teba zaujímavá? Bola zaujímavá rozhodne, ale bolo to v podstate o peniazoch. Bola čiže robil si to preto? Pre peniaze. Uh-huh. Nebola to práca, ktorá by mala nejaký vyšší zmysel. Uh-huh. Čiže obe ste mali v podstate dobrú prácu, boli ste dobre zabezpečení finančne, primerane, hej, tak. A keď ste vlastne urobili si túto matematiku, čo si spomínala, že ste zistili, že vás bude 11 ľudí, tak čo potom nastalo? No, v tom čase sme boli už po príprave na profesionálne rodičovstvo a začal nám bežať čas, pretože podľa informácií, ktorých sme mali, tak ten certifikát, ktorý nám dali, tak sme vedeli, že platí nejakú tú dobu, počas ktorej sa teda môžete zamestnať. Podľa ktorej sa môžeme zamestnať, tak, presne tak. No a takže sme začali hľadať. Začali sme hľadať detský domov, ktorý nás zamestná, to je logické, ale plus detský domov, ktorý nám poskytne ubytovanie. A kde budeme môcť bývať? My ako vlastná biologická rodina a plus kde budeme môcť zobrať do priestorov alebo proste budeme tam môcť bývať aj s tými deťmi, ktoré nám detský domov zverí. Uh-huh. Takže prešlo nejaké obdobie, toto všetko ste našli. Bolo to pre vás ako pre pár ľahké obdobie alebo ťažké, alebo aké to bolo? Pretože z toho, ako rozprávate, tak určite nie je jednoduché zmeniť zamestnanie. Keď ste tu spomínali aj tú finančnú stránku, tak zrazu asi aj tam bol rozdiel tej finančnej odmene. Mali ste 3 deti, ktoré teraz síce boli, koľko mali vtedy oni? Najmladší mal 13. No, čiže to je tiež ešte taký vek, že teda hups, zrazu nám pribudne 6 súrodencov. Kvázi súrodencov, hej. Teraz budeme sa sťahovať, čo je teda tiež veľký stres, čiže ty veľmi, veľmi veľa týchto zmien, už len plánovať ich bolo asi náročné. Ako ste to zvládali vy ako manželia? No skús, Jaško. Tak ja za seba poviem, že pre mňa to bolo veľmi náročné obdobie a hlavne kvôli tomu, že
som sa cítil zodpovedný za to, že čo ak to nevyjde, čo potom budeme robiť. A plánoval som, poviem, popri tom aj plán B, krízový plán B, ktorý by bol veľmi náročný teda splniť, keby toto naozaj nevyšlo. A hlavne sme boli v tom období na modlitbách. Neustále sme sa modlili s Dankou za tieto veci, aby to vyšlo, lebo je to, v podstate je to veľmi podobné kríze, takéto obdobie. Prečo? Prežívaní páru. Lebo je tak vypäté, náročné, psychicky. Takto, celkom teraz tomu nerozumiem. Toto obdobie toho čakania a hľadania a neistoty, áno, dalo by sa tak povedať. Ty si tiež prežívala neistotu? Áno, bola tam neistota, pretože, jak som spomínala, to rozhodnutie, čo som to konečné, že odchádzam, v práci predchádzalo dosť dlhému obdobiu, kedy my sme museli, tak jak si spomínala, jednak pohľadať detský domov, jednak zabezpečiť to presťahovanie. Súviseli tam s tým aj zmeny našich vlastných detí na prestupy na školy. A bola tam tá vec, že ideme do niečoho nového, neznámeho a či to naozaj vyjde. A že či to všetko, čo tomu predchádza, nie, že či to za to stojí, to sme si boli vedomi toho, že to za to stojí, ale... že či to naozaj vyjde, tam bol ten strach, že či dokážeme dať deťom to, čo potrebujú a či tým neublížime vlastným deťom. Radili ste sa o tomto rozhodnutí aj s vašimi deťmi? Áno, my sme prešli obdobím, kedy sme im tieto veci všetky hovorili a v podstate oni ako keby tú prípravu pre profi rodičov absolvovali s nami, lebo my sme prišli aj z prípravy a rozprávali sme im, čo sme sa tam dozvedeli, ako to chodí a tieto veci. Bez nich by sme to nerobili. Ty si toto obdobie prirovnal kríze. Keď je kríza vo vzťahu, tak či už väčšie alebo menšie deti ju nejakým spôsobom odchytávajú. Ako to bolo vo vašom prípade? Alebo komunikovali ste tieto svoje možno obavy, alebo tú neistotu, alebo to bolo také, že nezaťažujeme deti? Už boli pomerne veľké, aj keď teda 13 ešte nie je až taký veľký vek, ale už chápali naše deti, keď sme im povedali, že je to riziko a oni sa tiež modlili s nami, aby to vyšlo. A v to obdobie je zaujímavé, ktoré bolo také, že sme boli ako keby vo vzduchoprázdne možno 2 mesiace, kedy to stálo na čomkoľvek, že by sa mohlo pokaziť, tak to obdobie oni s nami držali. A ich reakcia bola taká obrovská pripútanosť k nám, jak predtým možno, ani potom možno ešte neboli. Tiež mali, myslím si, psychiku našponovanú, že nedalo sa to oddeliť od nich, tieto veci. Ale verili nám, dôverovali nám, že to bude dobré. Akože báli sa treba z prestupu na tie nové školy, alebo... Skôr boli zvedaví, že čo to bude celé. Skôr boli zvedaví a mali také očakávania rôzne očakávania, ale nebali sa existenčne, lebo to nám verili, že my to vyriešime. Milí poslucháči, počúvate diskusnú reláciu o manželstve s manželmi Križovenskými a dnešnou témou je spoločné rozhodnutie v živote. Takže Jozef, my sme si prešli vlastne to, že bolo to náročné obdobie, kým sa to všetko utriaslo ohľadne toho profirodičovstva, že kde to budete robiť, kde budete bývať a tak ďalej. Keď už teda ste vedeli, že tento konkrétny detský domov to je ten, pre ktorý budete pracovať, tak asi nastalo to sťahovanie. V rôznych štatistikách sa píše, že sťahovanie a zmena školy a zmena zamestnania patrí medzi takým najväčším záťažom, stresom v živote človeka. Môžete to potvrdiť v tomto prípade? Môžeme. Pozitívom bolo, že sme sa sťahovali a mali sme zmenu zamestnania k letu. Vlastne v lete. To znamená, že deti ukončili školu v mieste pôvodného bydliska a mali 2 mesiace na aklimatizáciu a od septembra nastupovali do ďalšej školy. S tým, že až v septembri prišli nové deti, či už predtým? My sme mali aklimatizáciu na nové deti počas leta. To znamená, že necelý mesiac sme sa vybalovali a presťahovávali a zvyšné leto sme už boli s deťmi novými.
s verejnými. A čo sa týka práce, tak my sme podali výpoveď, myslím si, že o mesiac skôr, než sme nastúpili do novej práce. To znamená, že bol tam čas aj na tú prípravu, na to sťahovanie, aj na mnohé iné veci, ktoré boli spojené s tým. Ja si to už takto presne nepamätám, ale bola to záťaž určite. To si pamätám, že to bola záťaž. A rozhodne ľudia, ktorí sú manželia príliš krátko, alebo žijú spolu príliš krátko a majú ešte nevyformovaný svoj vzťah, tak rozhodne neodporúčam takéto veľké veci robiť tak hneď zo začiatku. Toto boli teda tie praktické kroky a ja sa teraz ešte tak vrátim k tým vašim rozhovorom, čo ste spomínali na začiatku, že ste sa veľa o tom rozprávali. Mali ste aj obavy, aj vaše deti mali obavy. Ako ste riešili tieto obavy z toho neznámeho? Lebo v podstate človek naozaj, až keď je v tej situácii, tak vie, aké to naozaj je. Čo ste robili? Obavy boli a sú stále. Ale spočiatku to bolo tak, že sme si povedali, že nejako sa to vyrieši. Nejako sa to vyrieši a potom postupne sme zisťovali, že to mávnutie ruky, že nejako sa to vyrieši je už príliš veľa. A tak sme si povedali, že nič, ideme tie jednotlivé veci, ktoré nás trápia, s ktorými máme naozaj obavy, že sa budeme tomu viac venovať. Jožko sa niekedy tak pozastaví nad tým a povie mi, že no sprav si svoju šibeničku. A čo znamená? To je tak som bola zvyknutá. Si zoberieš normálne A4 papier, dáš si tam krížik a dáš si plus a minus. To znamená, pri každej jednej takej veľmi náročnej situácii sme si spravili, čo nám to prinesie a čo nám to zoberie. A bolo to na papieri a bolo dobre sa k tomu aj spätne vrátiť a zistiť, či sa naozaj všetky tie negatívne veci naplnili, alebo či sme ich postupne vyškrtli, že k tým vôbec ani neprišlo. To bola pomôcka pre teba alebo pre vás, pre oboch? Myslím si, že pre mňa, pretože ja som taký človek, že ja skôr potrebujem mať taký veľký realista som. A tom sa aj s Jožkom dopĺňame, pretože on je taký zvláštny realista. Taký. Počkaj, ale zvláštny realista, čo si pod tým máme predstaviť? No, on mnohé veci dopredu, ktoré sa ešte ani neuskutočnia, tak on vie, hej, čo sa všetko stane. Má taký široký pohľad, alebo úhol pohľadu, alebo ja neviem, jak by sa to dalo formulovať. A ja potrebujem, on síce tiež povie, že takto by sa to mohlo stať, alebo takto sa to stane, keď bude toto, toto, ale ja to potrebujem mať jednak na papieri a jednak ja myslím si, že tak, jak väčšina žien, proste toto s tým a toto s tým a súvisí a tak, takže takého pavúka, takého dobre zamotaného a Jožko mi povie, že no toto ma vôbec ešte nenapadlo a ty už si moc ďaleko a podobne, takže ja som takýto realista a on je taký rozumný realista, by som povedala. Mne vtedy moc pomáhalo, že sme sa rozprávali aj o veciach, čo urobíme, ak sa niečo pokazí. Mm-hmm. Že aj tie alternatívy sme vedeli spolu bez strachu nejak racionálne rozoberať. A čo mi najviac vtedy pomohlo, že mi moja žena povedala, že ja ti dôverujem, ja ti verím. Že ste preplávame to spolu, verím ti. A ja som jej to isté vlastne vedel povedať vtedy, že preplávame, aj keby akokoľvek zle sa nám stalo, tak preplávame. Pripadali ste si po takýchto slovách, čo sú naozaj také silné slová vo vzťahu a úplne úžasné, pripadali ste si taký silnejší? Áno. Vtedy, hej. Áno. A je to povzbudenie naozaj do čohokoľvek, pretože ten pocit, že v tom druhom máš oporu, dôveru, je neopísateľný. A ja som si to mohla dovoliť povedať Jožkovi, pretože v čase, keď sme sa takto rozhodli, už sme boli viac než 16 rokov manželia a preskakali sme všetkým možným a niekedy sme ani nevedeli, že to máme už za sebou, pretože situácie boli rozmanité počas tých 17, alebo teda 16 rokov manželstva. A ja poviem k tomu, že vlastne každú takúto situáciu, ktorú sme zažili medzi sebou s Dankou, tak sa prehlbovala moja úcta k nej a taká radosť, že ju mám, že mám akurát ju, že sme spolu, že si ju veľmi vážim a
Vtedy to bolo také viditeľnejšie ešte, že som si to tak viac uvedomoval, jak si uvážim. Takže tie ťažké situácie sú tak na posilnenie. A ty si spomínala tú svoju šibeničku, respektive ty si Danke povedal, nech si spraví šibeničku, hej, teda tam plus a minus. Ty si vedel, že je to pre ňu dôležité. Tam. Ty si to vtedy nejako riešil s ňou, alebo si povedal, no tak ty si to napíš, aby ty si to videla a tak teda keď prídeš k nejakému záveru, tak mi povedz, alebo aký... My to robíme tak, že ona si to musí sama urobiť. Ja potom prídem a porozprávame sa o tom, ešte prípadne doplníme niečo na jednu, na druhú stranu. Aha, čiže je to v podstate taká vzájomná práca. Milí poslucháči, manželstvo je opäť téma dnešnej diskusnej relácie, kde prijali pozvanie manželia Križovenský. Rozprávame sa o kľúčových rozhodnutiach v živote, ako robiť tieto rozhodnutia. Ja by som sa možno v tejto súvislosti ešte spýtala jednu vec. Keď ty si teda vyhodnotila tie svoje zápisy, že toto nám prinesie, toto je dobré, toto je vlastne mínus, tu máme nejaké rezervy a tak ďalej a rozmýšľali ste o tom, ten proces toho rozhodovania, kedy ste zvažovali tie klady a minusy, trval nejaký čas. Potreboval každý z vás nejaký iný čas k tomu finálnemu rozhodnutiu, alebo ste si tak povedali, no tak do budúcej nedele sa rozhodneme, si sadneme a každý povie, ako to vidí a ideme spolu, alebo proste jeden z vás povedal, no tak ja ešte toto nemám spracované. A ako to bolo? My nerozmýšľame takto, že každý zvlášť. To je dobrá otázka. My rozmýšľame tak, že vlastne toto rozhodovanie ako jeden človek. Že pokiaľ nie sme spolu rozhodnutí, tak vlastne nie je rozhodnuté nič. Nie je to tak, že jeden sa rozhodol, druhý sa rozhodol. Je to, u nás je to doma takým spôsobom medzi nami, že pokiaľ aj Danka není spokojná s tým, tak ja neurobím tú vec. To je výsledok, hej? To je výsledok toho procesu. Ale ten proces každý nejakým iným spôsobom vlastne spracováva, prežíva. Možno moja otázka smerovala tam, či v tomto bol niekto rýchlejší a niekto pomalší, alebo niekto možno videl viac súvislostí, alebo iné súvislosti, druhý zase ďalšie súvislosti. V okamžitom čase o tom rozprávame, tak sa to nedá takto definovať. Proste vy už ste tak jedno, že už... Okamžite v podstate ten rozhovor beží. A v tých okamžikoch to sú tak krátke časové veci, že nedá sa povedať, že by jeden už bol rozhodnutý a druhý ešte nie. Sa rozhodujeme spoločne v danom rozhovore, v danej chvíli a už spracovať každý sám v sebe, to je, myslím si, tiež také priebežné. Kľúčový záver z tohto je, že to rozhodnutie urobíte vtedy, keď sa na ňom zhodnete obidvaja, na tej spoločnej nejakej ceste. Áno? Čiže nie je to tak, že jeden sa rozhodne a teda druhý sa mu nejakým spôsobom prispôsobí, ale proste hľadáte spoločnú cestu s tým, že aj zľavíte možno zo svojich pôvodných alebo nejakých takých predstav, nárokov na začiatku, formuje sa to alebo ako? Áno, zhodneme sa týmto spôsobom, že v podstate čo nie je dobre pre jedného, nie je dobre ani pre druhého. Keďže ten vášnivejší som ja možno trošku v našom vzťahu, tak keď niečo v Danke vyvoláva nepokoj, tak ja to považujem za rozrobenú vec, rozrobenú teóriu, ktorá ešte v praxi nemôže byť aplikovaná a jednoducho nejdeme do veci. Život ma naučil, že väčšinou to nedopadlo dobre, aspoň zo začiatku nášho vzťahu. Mala si niekedy taký pocit tlaku, že už sa musím rozhodnúť? Ako nie. Myslím teraz kvôli manželovi. Nie. K tomu poviem iba toľko, že my sme sa o forme starostlivosti, ktorú sme... Ako formu, ako takú sme ešte neriešili, ale o tom, že chceme sa starať o iné deti, aj o iné deti, sme mali už prediskutovanú. Jožko mal, povedala by som, o kúsok navrch to, že on priniesol CDčko a on mal tú informáciu, čo je na tom CDčku. Takže kým sme si ho doma spolu pozreli, tak on ho už raz mal absolvované. To bolo jediný rozdiel, čo by sa dalo povedať, že všetko ostatné sme riešili spolu. A ako náhle ja som mala nejaké obavy, nejaké podozrenie alebo nejaké také myšlienky, že čo, ako, kde, tak som to hneď hovorila Jožkovi.
Skúsme teraz ešte tak v krátkosti, keďže tie minúty nám veľmi rýchlo bežia, skúste tak v krátkosti dať odporúčania alebo nejaké tipy, čo pomáha pri spoločných rozhodnutiach. Keď niekto proste potrebuje, chce sa rozhodnúť, čo je vtedy osožné, na čo myslieť alebo ako postupovať. Kto mne začne? Sa páči na môjmu manželovi, že povie, nech sa pre čokoľvek ideš rozhodnúť, je dôležité vedieť, aké ti to prinesie ovocie. A na to sa snažím vždy pamätať. A pokiaľ sa človek má rozhodnúť sám za seba, tak v podstate iba, a to iba v úvodzovkách môžem povedať, lebo je to veľmi dôležité, je naozaj rozmýšľať nad tým, aké to ovocie prinesie. A pokiaľ sa človek rozhoduje nie len za seba, ale aj za ľudí, za ktorých je zodpovedný, čo manžel v manželskom páre je, tak je dôležité, aby sa nerozhodoval sám, ale aby sa rozhodoval aj s partnerom, s ktorým existuje v tej spoločnej domácnosti. Teraz pohľad muža. Tak ja si myslím, že tá nesebecká láska, to rozhodnutie, že to musí byť pre toho partnera dobré. Aby človek sa nerozhodoval sebecky, tým myslím, že to, čo aby ja vidím, nehľadal vlastný to, čo, prospech, áno, alebo... Áno, že aby to nebolo niečo, čo ja chcem, z plánov som chcem, jak hračku dieťa, ale aby to bolo rozhodnutie, čo je pre toho partnera dobré. Dobre, tak vám veľmi pekne ďakujem za tento pekný záver. Prajem vám, aby ste v živote robili ďalšie dobré rozhodnutia, ktoré prinesú ovocie. Ďakujem vám za účasť v tejto relácii a prajem vám pekný ten národný týždeň manželstva, aby ste si ho tak vychutnali, aby ste si aj vy niekam teda vyšli alebo spravili jeden pre druhého niečo pekné. Vážení posluchači, vám ďakujem za pozornosť. Z relácie vás prevádzala Erika Kremská. Do počutia.